Ahojte a vítajte pri dnešnom videu. Dnes vás vítam pri novom videu, no a pri poslednom videu z tejto série trendov na rok 2021. Nezaručujem, že sa tu neobjavia ešte ďalšie trendy, ale teda to bola taká malá séria spolu spojená. No a dnes budeme stylovať pletené vesty. Ja som čakala na túto, aby som mohla natočiť toto video, pretože som chcela mať dve alternatívy, dve možnosti, ktoré pre vás dnes nastylujem v štyroch rôznych outfitoch. Dnešné outfity budú viac jarné znova, pretože si myslím, že tieto vesty sú skvelý spôsob, napríklad teraz, keď je už vonku okolo tých 15 stupňov, je to skvelý spôsob, ako stále sa trochu zahriať, ale zároveň nemusíte mať na sebe full on sweater alebo mikinu a nie je vám také teplo a máte krásne pohyblivé ruky. Zároveň som vestami tak posadnutá, že už teraz na mojom Instagrame nájdete ďalší outfit s nejakou vestou, a respektíve s touto vestou, ale iný outfit, ako vám dnes ukážem v tomto videu. No a som si istá, že tam ešte rozhodne nejaké iné outfity objavia, pretože ma baví ich stylovať, je to veľmi pohodlné a je to podľa mňa veľmi šík. Druhá vec je, že tieto vesty budú šík ešte aj v budúcom sezóne, to znamená, že oni sa objavili niekedy jeseň, zima, tak ešte potom budú šík, takže pokiaľ chcete, tak si určite môžete nejakú kúpiť. Aj pokiaľ nechcete investovať, táto ma stála 12 eur a tá druhá, ktorú vám ukážem, ma stála 4 eur a zosekáča. Táto je zo stránky Faktku, ale k tomu sa ešte dostaneme. No a všeobecne si myslím, že vesty idú takto so šatami, alebo s tričkami s krátkym rukávom, s dlhým rukávom, s braletami, alebo s nejakými tielkami, alebo s košelami. Myslím si, že je veľmi veľa spôsobov, ako môžete takúto vestu nastylovať. No a ideme na to a začneme hneď prvým outfitom, ktorý mám na sebe. Takže znova moje klasické prstenie a nechám si na sebe permanentne tieto kruhové náušnice. Ja úplne zbožňujem nosiť kruhy, podľa mňa je to jeden z najelegantnejších a najjednoduchších spôsobov, ako nosiť náušnice. No a začneme touto vestou, ktorá je teda zo stránky Fact Cool od značky Trendyo. A ona mi vyskakovala na Instagrame asi, ja neviem, 2 alebo 3 mesiace predtým, než som sa rozhodla si ju kúpiť a už som nemohla vydržať, pretože sa mi strašne moc páčilo, nedokázala som ju dostať z hlavy. Stála teda iba 13 eur, 12-13 eur. Je pravda, že mi to malo prísť do 2 týždňov na najvyš, čakala som na ten balík mesiac, pretože neviem, čo sa stalo. Ale čakala som, že tá kvalita nebude bohvie čo, fakt som si tie veci objednávala s takým maličkým srdiečkom. No a budete mať dole popisok, že ak niečo z toho chcete, tak mi dajte vidieť, ja vám to nalinkujem. Ale objednávala som si teda od nich ešte viac vecí, ešte jedno teraz uvidíte, ale tá kvalita je neuveriteľná za tie ceny proste. Nie len tá vesta, ale aj ten zvyšok. No a čo sa mi na nej strašne páčilo, sú tieto výrezy na boku, ona to má také pracky a strašne mi to pripomína jednu vestu od Karen Millen, ktorú dizajnovala Lydia Ellis pre nich. A proste toto je za, ani nie že frakciu ceny, za mikročas tej ceny. A je úplne krásna tá vesta, vzadu je teda taká dlhšia ako vpredu, čo normálne nie je štýl, ktorý mám rada, ale tejto veste je všetko odpustené. No a majú ešte všetky v hnedej, pôvodne som chcela hnedu, ale nemali moju veľkosť, ja som si teda brala S-ko, pretože aj tak je to také voľné. V hnedej nemali S-ko, ale som rada, že som si zobrala tú modru, pretože tá modra podľa mňa vyzerá úplne luxusne a keď mi švicne, tak si môžem stále ešte kúpiť aj tú hnedu, pokiaľ budú mať moju veľkosť. No, jediné čo, tak ona má taký akoby malý límček, čo je super zase keď fučí a tak, ale nedá sa z toho úplne vytiahnuť akoby límec košelo, lebo toto sú košelové šaty a úplne to stadiaľ neviem vytiahnuť. Ale to z mojej strany nie je nejaký veľký problém. No a pod tým mám teda tieto košelové šaty, ktoré mám z Mohita. Oni majú teda normálne na páse šnúrku opasov, ktorý si môžete dať dole alebo si môžete dať nejaký iný, ale tá vesta je taká voľná, že nemyslím si, že by ste mohli nejako vidieť, že sa tam niečo deje. Takže to sú košelové šaty, ktoré úplne zbožňujem nosiť, ja viem, že ich budem zbožňovať nosiť ešte viac, keď po dne nebudem musieť nosiť silonky, teraz nemám teraz silonky, ale oni sa strašne lepia na silonky. Ale rozhodne si k tomuto outfitu viete nejaké dať, keby vám ešte bola zima. No a tieto topánky sú to také tie sock boots, ktoré sú tiež zo stránky Fact Cool. Neviem, čo je to za značku, stáli ma 12 eur a nosím ich, odkedy mi prišli úplne non-stop. Hodia sa ku všetkému, strašne veľa vecí a vyzerajú veľmi pekne, sú pohodlné, majú také akurátne množstvo klopkania, že neklopkajú príliš veľa, ale zároveň klopkajú, takže sa mi cíti tak dospelejšie a sú úplne perfektné. Takže to je prvý outfit. No a po prípade teda ešte, kebyže sa hráme na bundu, tak by som si k tomu dala tento béžový kabát. Myslím, že s tým kabátom to vyzerá úplne skvelo, pretože to znova pridáva takú akoby ďalšiu
vrstvu a celé to vyzerá, ako keby som mala len nejakú, neviem, košelovú sukňu, ale proste iný strih šiat, vyzerá to podľa mňa super. Ďalší outfit je podľa mňa ale že dosť dobrý. Mám na sebe stále tú istú vestu, ale pod ňu som si dala iba takýto čipkovaný bralet. Môžete zať nejaký bralet alebo nejaký, neviem, crop top alebo aj normálne tielko, pokiaľ nechcete, aby z vás bolo nejako moc vidieť, lebo sa necítite komfortne alebo whatever. Ale napríklad, keď si dáte high waisted rifle, tak to až toľko zo mňa reálne videnie a podľa mňa to vyzerá super. Nehovoriac o tom, že nosiť takto pletenú akoby vestu je dosť pohodlné. Neviem teda úplne do akého počasia, ale vyzerá to mŕte dobre. No a k tomu som si dala moje Colpit povoskované nohavice z Reserved a môj Deichmann kotníkové čižmy. Tieto nohavice a čižmy sú úplne skvelé, je to skvelé kombo, pretože to pekne predĺžuje nohy a celé to spolu vyzerá tak akože drsne, biker style. Aj tu mám tie vlastne vybijané pracky na tej veste a celé to podľa mňa spolu vyzerá úplne super. Vyzerá to úplne mŕte, akože fakt z tohto outfitu som nadšená, vyzerá to strašne pekne a bála som sa k čomu všetkému, akoby k akým farbám pôjde tmavomodrá, ale ona ide tiež asi tak úplne ku všetkému a kedysi bol takéto pravidlo, že tmavomodrú nemôžete nosiť s čiernou. Pri mne nevidím dôvod, prečo nie, pretože to podľa mňa vyzerá super a vyzerá to luxusne, stále sú to neutrálne farby, ktoré sa spolu jednoducho hodia a myslím si, že tá vesta s tými pokoženkovanými a povoskovanými nohavicami vyzerá úplne super cool. No a ak bundu, tak znova môj mango kabát, ktorý si myslím, že tým, že je to neutrálna farba, tak znova úplne bum. Tak znova úplne krásne ide s celým tým outfitom. Takže v tretom outfite máme ďalšiu vestu a toto bola moja prvá kúpa, to je vesta do sekáča, ako som vravela, tá nastala 4 eurá a z Humany a nebola som si istá, ako ju vynosím, ale ja si myslím, že tento trend, aj pokiaľ už nebude trend, jednak ak sa vám bude páčiť, tak to stále môžete nosiť a druhá, ak aj nie, tak to stále podľa mňa viete vynosiť na nejaké chaty alebo do prírody pod bundu, keď nechcete mať úplne sveter na rukách, ale stále chcete, aby vám bolo trochu teplejšie, možno trošku upúži ich si do svetra s perlami na tom, viete čo myslím, na svetri všeobecne, ale whatever. Ale musím povedať, že tento outfit som mala na sebe včera a je úplne perfektný. Ono je to tak mega pohodlné, keď vám zohrieva proste torzo, ale zároveň môžete hýbať rukami, lebo čo neznášam na svetroch, je to, že máte akoby obmedzenú pohyblivosť rúk. A hlavne ešte keď si dáte na seba bundu. A tu som sa znova pohrala s takými zemitými farbami, takže mám pod tou vestou čierny, no tiež rolák, lebo nemám obyčajný náteľník, ale tým je vám aspoň teplejšie, to úplne krásne drží na krku a je to úplne pecké. A tieto nohavice, ktoré ste videli v mojom Big Bang videu, ktoré som mala do kostýmu Ráža, ja som vám spomínala, že som si ich nechala, tie sú teda z H&M-ka a ja ich zbožňujem. To sú asi najlepšie nohavice na tento svete. A keď pozerám na tú košelu, čo tu mám ešte pripravené, tak by vyzerali super na jar s takou len voľne do uzla vpredu zapnutou bielou košelou. Ale sú teda úplne super. Neviem, čo je to za materiál, celkom sa to krčí, ale vyrovná sa to vonku na slnku, alebo tak, keď sa pohybujete na vzduchu. A ja mám takúto naparovaciu žehličko, takú naparovačku proste, ale bála som sa to na to použiť, pretože to je taký materiál, že mi príde, že aby to nezmenilo farbu alebo čo. A druhá vec, ktorú by som vám povedala, je, že oni sú mega pohodlné, ale pokiaľ ste medzi číslami, choďte dole číslo. Ja som si brala SK a sú mi hodne veľké. Oni majú vpredu tú šnúrku, takže si ich viete v pohode zaviazať, koľko len chcete. Ale tak pokiaľ si ich chcete kúpiť a máte tú možnosť, tak choďte do čísla menších. No a podľa mňa to celé spolu vyzerá super, dala som sa teda k tomu len moje kotníkové čižmy z Deichmannu, ktoré sú také úplne jednoduché, slík. A tie nohavice zrovna ako vypadajú na vrch tých topánok a celé. Je to podľa mňa strašne moc super. Páči sa mi to, je to pohodlné, to šik a cítim sa v tom ako taký ten cool kid. Ešte keď vám za chvíľu ukážem tú bundu, cítila som sa ako malý gangster. No a mala som k tomu včera túto moju skvelú, úžasnú bundu, tu mám tiež z Humany zo seka a čo tam stala asi, neviem, 20 alebo 25 eur, ale toto je najlepšia kúpa ever, ona tými farbami, tým svojím štýlom ide ku všetkému, zároveň tým, jak je veľká, no je to S-ko, ale ona je hodne oversized, či tým, jak je veľká, tak si pod ním môžem narvať hoci, aký hrubý svetr chcem. A keď som to mala takto na sebe, tak som sa cítila ako tak ten
ani neviem, ako proste cool kid, ako také tie cool deti, ktoré sú o hodne mladšie ako ja, ale vyzeráme ako rovesníci. A cool proste, no. No a posledný outfit, jeden z tých najklasickejších, čo sa takýchto viest týka, väčšinou to ľudia nosia len s košelami, takže mám potom túto bielu voľnú dlhú košelu, ktorú mám z H&M už niekoľko rokov, to je úplne skvelá. No a dala som si k tomu tieto rifle, ktoré vôbec nenosím, pretože som nikdy nejako nevedela, že čo si myslím o tom, že sú také tie akoby, ja ich volám plesňové, acid wash sa myslím. Acid wash sa myslím volajú po anglicky, ako akoby kyselinou poliatej, ale myslím, že my ich voláme plesňové. Ale musím povedať, že sú cool a chcela som k tomuto niečo také viac cool ako len obyčajné modré rifle, podľa mňa tieto sú viac cool. A dávajú zase taký nejaký iný element do toho outfitu. No a topanky z Deichmannu obviously, ale ešte sa predstavím pre tých rifloch, tie mám už niekoľko rokov a tie sú z CAčka. Akurát ich teda môžem nosiť tak na striedačku, obdobie, keď ich môžem nosiť, keď ich nemôžem nosiť. A tak, viete. Ale už ich mám roky, akože ak ma sledujete už dlho, alebo ste videli nejaké z mojich fakt videí 4-5 rokov dozadu, tak tam ste ich na mne mohli vidieť, keď som ich nosila. Častejšie, minimálne, ale myslím si, že vyzerajú super s tou košelou, že tá bleda riflovina vyzerá super s tou bielou. No a to je teda náš dnešný posledný outfit. No a k tomuto, kebyže si mám dať bundu, tak by som si znova dala len túto moju úžasnú geniálnu bundu, ktorá je fakt skvelá, len to počasie ešte teplejšie ako ten kaba, čo som vám predtým ukazovala. Je taká fakt, že jednak sa po to viete navrstviť, ale jednak je teplo, takže už nemusíte mať zimnú bundu, ale úplne stačí toto. No a to je z dnešného videa všetko, takže dúfam, že sa vám toto video a celkovo táto séria 4 trendov na rok 2021 páčili. Ak áno, určite sa vám ti dal like, ak by ste chceli viacej mojich videí, nezabudnite sa dole prihlásiť na odber, ak by ste chceli dať viacej outfitov s vestami, určite zabudnite na môj Instagram, ktorý máte vždy v popisku videa. Rovnako kebyže chcete niečo z tohto videa si kúpiť, tak dole máte disclaimer, že vám môžete o tom poprosiť, keby niečo chcete, lebo to nelinkujem dole. No a vidíme sa znova pri ďalšom videu, takže zatiaľ ahojte.